Ahojte kamaráti, dneska mám pre vás niečo trošku iné ako prírodu. Je to môj obraz, ktorý som namaloval. Ešte to vyzerá ako jedna veľká machola, keďže je približený, no a ukážem vám teda viacej. Tak, si to oddialíme. Vlastne už je komplet hotový. Tadám, a je to tu. Dúfam, že je to dobre vidieť. No. Takže takto, no. No a jedno sa, je to vlastne zimné ráno, krajinka tu v Malých Karpatoch, hneď nad Bratislavou, začiatok Malých Karpatov. Zimné ráno, keď bol všade taký poprašok a námraza, no ale nad vlastne Karpatami bola aj krásna modrá obloha, čiže môžete vidieť tam tie kúsky tej modrej. A som to povedal takýmto môjim štýlom, taký expresívnejší, divokejší, keď už malujem veľmi dlhú dobu. No, verím, že sa vám páči. Ja som spokojný s týmto obrazom. Takže taká malá ochutnávka. Budem postupne pridávať určite aj viacej mojich diel, keďže obrazov mám veľmi veľa aj hotových, aj rozrobených. No a verím, že sa vám budú páčiť. No. Takže zimné ráno v Malých Karpatoch s nádherným stromom obrovským, s námrazom. No. A je to malované akrylovými farbami a vodovými na papieri A4, takže akryl a vodové farby a štvorka na papieri. No. Takže takáto ochutnávka, niečo z mojej tvorby. Takže takto. No. Verím, že sa vám teda páči a kľudne mi necháte nejaký komentár, čokoľvek. Takže takto. No. Tak vám ďakujem za zhľadnutie, priatelia. Prajem ešte krásny deň. Užívajte si každú chvíľku, tvorte, robte to, čo vás baví, to je hlavné. A majte krásne časy. A nezabudnite like, odber, komentár a tak ďalej. Ako ja hovorím vždy, viete, čo máte robiť. Dobre? Takže čaute.